Yo, yo, Inside Music. Aha. Yo, aha. Mm-hmm. Yo. Mm. Heyo, Theo Noet, Bon, Bon, Mio, yo, yo. Bylo to v časoch, keď mi ochodzil ze SISu. Sedzeli sme na raške a pýtal sem sa na nich. Na 2SD, co sú zač a odkaz vlastne sú. Track duša, tá je poklad, mi vtedy zebral dych. Byl sem doma z Anglicka, tuším na 2 týdne. Z 2SD stretnúť sa mal sem v pláne. No márne, ja sem sa radšej venoval svojej bande. Dobíhal všetko zameškané na chajde. Z pátečka do Bristolu nahrá prvé tracky. Notebook Audacity a prvý track s Natým. 2007 prvé výstupko naživo. Ešte furt cítim ten pocit, keď to pred náma ožilo. Počasie Špoty zeznamil ma s Bonem. Dali sme spolu ze pár tracku a išli si po svojem. Theo Noet ma pozval do Nemôžem za to. Prvýkrát ve štúdiu, díky ti za to. Odtedy to táhame tak spontánne spolu, zasedáme k stolu, píšeme další slovu. Sme presne takí, aký sme, nepočúvaj to buzik. Toto sú Icon z labelu Inside Music. Už dávno viem, že ten deň nastal, keď hudbou môžem zdieliť vám všetky tie myšlienky, čo v sebe mám. Pieseň nech len znie, príbeh náš vás dostal na miesto, kde nie je nikto sám. Vo vnútri hudby je môj chrám. Ej, ej, ej. 2SD Theon, Mio, navždy. Otvíral tím života a píšem tam, že jaké necesty mají s tým a tak nejsem sám. Do stupeň času si konečne pripúšťam, že bylo potrebné, aby došlo k týmto zmenám. Nechal sem vykryštalizovať charaktery ľudí, to zníma diamanty v hrudi a šilek vidí. Ostali se mnou iba tí, co majú dobré vplyvy na moju tvorbu a život ľudé pozitívny. Inside music, žádna banda debilů. Inside music, odestaný vesmíru. Inside music, 2SD, Heo, Bon. Inside music, šil dáva tvůj Theon, hudebná značka informačno-propagačná. Inside music, banda tak sebestačná. Za každú možnosť sa prezentovať vďačná. Na vašem hip-hopovém nebi rozháňame mračná. Pod vplyvem rúznych trendů je každá skladba. Vám sa to príči, berete vážiť svoje sranda. Nie sa zas príči vašich ojebú propaganda. Degustujem, pijem víno, je v nem pravda. Tou pohodou, ktorou sa napájam, mám tu volu dať bokom všetko to, čo tvoj software nalady odpája. Pridávam ruku k činu, tvorí naše dielo. Táto zbierka má pár svojich kapitol, pár rozdielných autorov, čo sa spojilo. Služby tvoriť a zanechať niečo iné ako ostatní, o čo im ide. Asi zanechať za svojim chrtom niekomu rozbitú hubu a odkráčať ďalej. Možno nechápe, že raz tak či tak pretečie kalich, tak nalej. Toto nie je bestseller pre otvorené tlamy kritikov, ani krumpole kopané motikou. Sú to stránky plné serery, v teréne dní ľudí vo svetle pravdy. Vo víne je pravda, tak ako už spomenul Theon. Okús tento náš ročník 2011, Cabernet Sauvignon. V ňom máme prsty my všetci z produkcie Inside Music. Práve rozbiehame pohyb našich vecí pro ľudí rôznych. Už dávno viem, že ten deň nastal, keď hudbou môžem zdieliť vám všetky tie myšlienky, čo v sebe mám. Pieseň nech len znie, príbeh náš vás dostal na miesto, kde nie je nikto sám. Vo vnútri hudby je môj chrám. Ovládla ma túžba robiť veci trochu inak. Keď som 9 rokov späť začal svoje texty písať, ale nenapadlo by ma, že v tom bude taká sila, ktorá udrží ma pritom dodnes, vytvorí mi krídla. Señorita, tie krídla sú inside, iba vďaka nim môžem vo výškach dýchať, pohodlne lietať a bezpečne pristáť. Hovorím tu o úcte, toto není pícha. Strom bol zasadený, teraz je len na nás, aby okolnosti prežil, aby bol silnejší, ak žiadny iný není, aby okrem čistej vody už nič iné nepil. A aby vykúzlil kvety, iba kvôli tomu píšem ďalej svoje vety. Dosahujem mety, máme stopy ako jety. Parazity z našej krú sme vyprašili z deky. Deti,